Buďte ako Ježiš. Buďte ako on v každom smere a ohľade. Buďte čistí a jasní ako on. Nehrajme sa na niečo, čo nie sme. Pretože zväčša sme len osobnosťou. Akýmsi egoistickým maskotom. A potenciál Boha je niekde v kúte, zabudnutý a stratený. Ježiš sem na túto zem nás prišiel naučiť, že môžeme byť ako on, že môžeme byť ako